Ja vám poviem. Nehovor, on to musí vyšťať, počkaj chvíľu. Nie, mne sa stala taká vec, že ja som raz, no nie raz, proste som chodieval Lickom, to 25HC, čo sme každú idečko to dávali, tak i mne sa stala raz taká vec, že normálne som prebral toho Spirita. Ja som sa ho tak zľakol, že ja som ti skočil dole normálne z platformy. Čo to sa aj teraz stalo? Ozaj, ja som sa ho zľakol proste, tak som skočil dole. Proste to bolo strašné, ty kokso. A ja sa ho bojím, ja sa bojím tých Spiritov. Ako bol zlý na teba? Oni tie enrage stále dávajú mi, ty kokso, ja musím stále nejaké cooldowny zapínať, Krista im. Ja sa ich bojím, to oni kokos. Ale Spirit a Shambling je rozdiel. To teda, teraz hej, Však to bol Spirit Shambling. To je zmena. Spirit a Shambling je rozdiel. To je pravda. Ale tak Spirit je Jaký tiež tam je kokot. rozdiel v tom? To ešte nevie. To je... Však to sú dve rozličné veci. Ale aký tam je rozdiel? Hej, čo to robí si tiež Shambling a nemôžu Spirit? spomenúť teď, aký tam je rozdiel. To neviem, čo ja mám, HPčka môžeme hovoriť, nejaké možno iný Hej, to nás damage zaujíma. dávajú proste, alebo čo ja viem. No tak Spirit je ten kokot, hej, v tej fázi, keď sa nabok posúvame, no a Shambling ten je v prvej, nie? Takže ja neviem, aký je nejaký špecifický rozdiel medzi nimi, no. Sú to úplne iné. Ja myslím, že on má v obrácenie ruce, ale nejsem si istý. Jedno možné, Je no. to zdá. A konkrétne som sa nikdy neštudoval to, aký je medzi nimi rozdiel. A oni nič nerobia také špeciálne, oni ťa možno odhadzujú, vieš? Že ty si neskočil, oni ťa odhodili. Nie, Spiriti neodzadzujú. Ty si istý a ne. Ja si tiež myslím, že te strčil jenom, ale neviem už. Nie, ja som sa odlakol vtedy. To je takhle. A ty kokso, ja musím sa napiť čistej vody, lebo mám suchoty a to Sviecenou by si napil. to najlepšie, keď opitý si to najlepšie čistú vodu len. Dáš mi kontakt na tvojho dílera? To nemôžem ja takéto veci, vieš, ako to... Ja som tiež taký matroško. Nie, to vieš, ako... To na Slovensku sa už dneska všetko sleduje. Dneska fízli, justícia na Slovensku, vieš, ako to sú najväčší mafiáni, oni chránia len mafiu. Takže... To si poslechnú. To už dneska vieš, ako za ganžu proste za pár proste dostaneš 3-5 rokov basy a za to, že zavraždíš človeka, tak za to dostaneš 2 roky, vieš. To na Slovensku je to tak, že... Si istý? No, môžeme o tom podobne. Dobre, už sú to seriózne rozhovory. Tam někdo může být takhle v píči, ty vole. No to fakt. Väzenie, lebo máš love, vieš, tak dostaneš domáce väzenie, v ktorom, čo domáce väzenie je palác, lebo máš miliardy na konte a môžeš si dovoliť všetko a to je domáce väzenie a to je trest za to, že zabiješ 3 ľudí, za to, že si najebaný šoférov a vieš, zabiješ 3 ľudí a dostaneš 2 roky alebo koľko, 5 rokov domáceho väzenia, kde máš všetky možnosti